Čaute, dneska vám ukážeme zápasnícke techniky, záručák, záhlavák, bočák a suple. Takže tieto 4 maty sú založené na princípe, kde sa využije sila súpera. Poď mi. Ja. Klasický zápasnický postoj spojením. Chytím, tlačím na supera, super tlačí naspäť do mňa, tu zaistím ruku, urobím rotáciu pod supera, dáme sa na kolena, tu zachytím rameno a podchodím supera. Tu ho zaistím. Istý postoj, s ľavou rukou zaistíme jeho ruku, pravá ruka ide nad hlavu a urobíme rotáciu pod jeho telo, takto, a nadchodíme súpera. Tu dávame pozor, aby nás súper nepretočí s tým švihom. Takže zostať tu a tu zaistíme súpera. Ukázali sme záručák a záhlavák, ďalšie dva techniky. Uvidíme na budúce.